Takže čaute ľudia a ja vás vítam môjho nového videa z Minecraftu. Ak sa vám toto video bude ľúbiť, mohli by ste ma podporiť lajkom a odberom, budem vám za to veľmi vďačný a bez ďalšieho zdržovania poďme na to. Od minulého dielu nám pribudol jeden odberateľ, takže ho dáme sem, ďakujem veľmi pekne. Na dnešný plán, čo by som chcel urobiť, už skončil samozrejme Halloween, tak je čas urobiť nejakú vianočnú výzdobu. Vianočná výzdoba by sa tu v pohode dala urobiť, tam máme sneh, urobím nejaký strom, tuto nejaký obrovský, no a uvidím, jak by to vyzeralo. To je dnešný plán, keď tak po prípade ešte niečo málo urobím. Určite si musím ešte to vykraftiť, na to proste nové veci potrebujem, lebo nemám. Jedlo by som teda, chcel robiť čo najviac jedla, rozmnožiť čo najviac kráv a tak, lebo to na budúce dielu by som išiel možno do Netheru, keď sa podarí. Ja viem, že už som to hovoril vo veľa dieloch, ale je to časovo dosť náročné. Čiže idem si naťažiť nejaký sneh, alebo ešte predtým by som mohol rozmnožiť zvieratá. Čiže ešte predtým by som mohol dať dole túto záhradku. Dobre, záhradka by bola a no ešte iba skopaná. Teraz to všetko naspäť zasadiť. Teraz idem no, pôjdem pre sneh, ale ešte musím dať túto lávu. Dobre, to by bolo. A je čas ísť pre sneh. Dobre, čiže si nakúpem trochu snehu. Nemusím zase moc, niečo málo. Toto je ten prepadávajúci, aha. Toto všetko je ten prepadávajúci. Dobre, mám kopu už snehu. Robím z toho bloky. No, tak asi ne. Dobre, toto ešte pozberám, môžem sa asi vrátiť. A chcel by som ako vianočný stromček urobiť asi nejaký ten sprúsový strom, ale neviem, či mám doma sapling. Tieto ovce by som si mohol zobrať, ale nemám pri sebe vít. Čiže sa idem domov vyspať a privediem ovce už rovno. Dobre, zatiaľ tieto ozdoby si dám sem. Tu sa nám to dobre rozrastlo. Ono tu rozmnožím nejaké kravy. Dobre, idem pre tie ovce. Aby som vám ešte nezabudol povedať, na konci roka, v roku 2025, začiatok, majú výjsť 3 nové videá, ktoré by som chcel vydať. Sú pre mňa také špeciálne, lebo no, to proste uvidím. Nebudem nič spoilovať, ale proste pripravte sa na 3 špeciálne videá, ktoré som vytvoril, alebo ešte sa dovytvárajú. Mám už aj ovce, ktoré mi toto budú vyžierať, čiže aj im toto trošku ozdobím, nech to tu nemajú také prázdne. No, a im bude stačiť. Odložím si to nejaké to mäso a všetko. Dobre, aj to by bolo. No a je čas sa pustiť asi do výzdoby. No, mohol som ešte pozrieť, že či mám vlastne ten sprúsový strom. Nejdem zbytočne. Vyzerá to tak, že mám 57 kusov. Mám tu už aj nejaký sneh, to som aj nevedel. Zoberiem si tieto dve papkiny. Ale ne, nechám ich tu. Čo je ešte také vianočné. Neviem, či pridajú ten update, kde budú čestky jak darčeky. Uvidíme. Potom keď tak dám tie čestky. Ale zatiaľ by som mohol dať klasické čestky potom pod stromček. Zoberiem si ešte bone meal. Dobre. A ten strom by mohol byť niekde proste tuto v strede. Buď takýto, alebo ten väčší. Ja neviem presne, aké sprúsové stromy sú tam. Idem sa pozrieť, tu mám aspoň na to pekný výhľad, aj tu sú. Som chcel nejaký taký ten väčší, alebo aj ten by možno bol dobrý tento. Takýto nejaký, takýto. Alebo ja ho skopem a dám ho o blok vedľa. Či nižšie. No super, že som si zobral jeden sapling. Dobre, tento môže byť, tento sa mi ľúbi asi najviac zostalo zo všetkých. Zatiaľ, kým ešte budem odzdobovať Halloween, že budem dávať preč tie tekvice, zoberiem si 2 bloky a zoberiem si jednu tekvicu odtiaľto a dáme sem snehuliaka. Dúfam, že sa nerozpustí, ale nemal by sa. Tak. A ten nám to tu pochodí a urobí si sneh. Urobí nám sneh. Ja idem zatiaľ dávať tieto papkiny už preč. Tu ešte stále nemám urobený sklad. A ja vlastne, keď tu budem mať sklad, ja neviem, na čo využijem tento dom. Alebo namiesto skladu by som tam mohol urobiť niečo s pouštami. Keď nájdeme Fortressku a nájdem Brewing Stand, tak by som si tam mohol teoreticky robiť pouštny. Už nebudeš sám, villager. Nebudeš sám. Pozeraj, už máš spoločníka. Dobre, tekvice by boli odzdobené. Mohol by som urobiť hore zo zlata nejakú takú ako keby hviezdu, ale neviem, či mám niečo také. Mohol by som urobiť nejaké zmiešanie farieb. Ten stromček buď zlato-modrá, strieborno-modrá, ružovo-zlatá, ružovo-strieborná alebo niečo tak. Koľko mám zla? No, to by vyšlo na tak jeden blok. Mám tu ešte diamanty, čo som za kamerou vykopal. Tie by som mohol potom, keby mať efficiency, alebo nie, fortune 3, tak to vykopem z toho.
Zatiaľ, čo viem určite urobiť, je toto a toto. A viem urobiť aj emeraldy, keď pôjdem predať nejaké zemiaky. Čiže ja si z tohto tu urobím nejaké bloky. Idem sa pozrieť, jak sa darí týmto tu. Títo sa tu majú dobre, samozrejme aj tí budú na Vianociach. Potom by som mohol rozmnožiť ešte ovce kvôli vlne. Nafarbil by som ovce, strelal by som z nich vlnu, lebo budem potrebovať, alebo len bielu, to je asi jedno. Urobím to starým štýlom asi, lebo nejaké vymoženosti tu nie sú. Ďalšie. Tak jeden pôjde sem a jeden pôjde sem. Jeden pôjde sem, sem, tu. Zlato pôjde asi úplne hore, lebo to je keby hviezda, ale musím ešte naťažiť nejaké zlato. Dobre, hlavne aby to bolo vidieť stade. Dám ešte, ale bude to vidieť asi zo všadiaľ. Sem dám jeden blok a kde je to také ešte tu. Takto, to vyzerá dobre. Ešte tu mám aj tieto modré, ich mám dosť, tých by som mohol dať aj jeden vyššie. To vyzerá dobre za mňa. Ešte čo tam chýba je úplne hore hviezda. Čiže asi by som to urobil nejak zatiaľ takto. A keď ešte pôjdem nazbieram 1, 2, 4 bloky, tak to dám okolo. Dobre, strom by bol, taký ešte neúplný. Vykraftil by som si nejaké čestky. Tu jednu, druhú, tretiu. Mačka! Villager si priviedol doma mačku. Halus. Čau. To je aká pekná. Dobre si vybral. Keď chceš, ja ti pomôžem ochočiť. Nie je problém. Nejdem ti to pomôcť. Mám tu, že 2 ryby. Na to by sa teoreticky mohla chytiť. A to by ma fakt zaujímalo, jak sa tam dostalo. Čau. A mi zažala jedna rybu. To je. Ale poď sem. Vidíš? Máš tu mačku. Pozeraj, budem mať ďalšiu mačku. Či mačku budem mať len. Dobre, ešte, čo by som tam mohol dať, sú nejaké torčky, však predsa vianočný stromček. Na listy sa nedajú položiť sviečky, to odkedy. Dobre, tak to pôjde sem. Zatiaľ by som to mohol takto torčkovať dookola, dokým to nemáme tie ďalšie bloky. Dobre, to vyzerá podľa mňa dobre. Ale nelúbil sa mi tie torčky hore, čiže idem dať preč. No, takto sa mi to už viacej ľúbi. Už len rozmnožiť viac tie ovce, asi henta dovtedy ešte nevyrástla. Mal som pravdu, ale mohol by som sa pokúsiť dať aspoň ten vid tým ovciam. Ďalšiu vec, čo som chcel robiť, je si nejak upgradenúť cheat. Chcem teda dať nejaký banner, ale ja neviem, aký workbench sa tam na to používa, lebo už som to dlho nehral. Ale mne sa zdá, že to bude ten loom, ak sa nemýlim, a ten by mal byť niektorom v tomto dome. Alebo je u mňa v čestke, ale najprv pozriem tieto domy, keď už som tu. Idem sa pozrieť do skladu, či tam nemám náhodou, lebo fakt sa mi zdá, že som tam mal, ale veď loom sa robí jednoducho, tam myslím, že treba len wood a stringy. Čiže to idem nejak vykraftiť, ale pozriem, keď dám, tu je to. Toto som, takže len 2 bloky budem potrebovať. Dobre, hneď si ho aj vykraftím, nádhera. Položím a chcel by som si urobiť nejaký taký vianočný banner, čiže ja by som niečo vymyslel, alebo niečo pozrel na internete a podľa toho by som si vykraftil nejaký banner. Čiže prvý banner, čo by som si pozrel, by bol vianočný stromček a čo potrebujem na to sú 4, budem potrebovať na to červený barel, 2 zelené farbivá, 3 čierne a 1 žlté. Čiže ja si idem to prichystať a za chvíľku sa ozvem. Dobre, a prvá vec, čo je, si dám sem banner, 1 zelené farbivo a nájdem si toto. Toto je prvá časť, ak by ste si ho teda niekto chcel vykraftiť, tak tu máte návod. Ďalšia vec je, že si dáme banner plus 1 čierne farbivo a nájdeme si tento rámik čierny. To zoberieme, znovu sem dáme sem znova zelené farbivo, zoberieme si tento kríčik, čo máme hneď tu dole a zoberieme, znovu ho sem dáme naspäť a teraz dáme žlté farbivo. Ďalšiu vec, čo dáme je táto žltá gulička a znovu naspäť do toho. A posledná vec, máme ešte 2 farbivá, čiže jedno pôjde takto, tú šikmú časť a znovu a teraz tú druhú šikmú časť. Takto. Som zabol, že čo je. A voilà. Vianočný stromček. Čiže ja si idem vykraftiť už toto. Nový shield a dám si to rovno na shield. Tak. Ja som si nevšimol, že mám už jeden shield. Dobre, tak budem mať viacej náhradných. Dobre, ja dúfam, že sa vám dnešné video ľúbilo. Ak áno, mohli by ste ma podporiť lajkom, odberom, budem vám za to veľmi vďačný a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau!